Takže čaute ľudia, moje meno je Jany a ja vás vítam u videí trollingov na Skyblock. Tieto videá sa budú zahrňovať. No, dneska som tu sám, pretože môj kamarát už musel odísť. Celkom, no, pozrite sa, ja idem, nie. To nie je voda. Nie, to nie je voda. Nie, to je vlna. Tento troll ja osobne nazývam modrý troll, pretože namiesto vody tam je toto. Proste je tam, namiesto vlny, tam je vlna a takýchto smiatne, že ideme dole. Tam je bazén, nie. Chápete? Do popisku videa vám dáme odkaz na stránku, na ktorej bude aj IP servera, aj a ostatné veci proste. Tam budete mať skiny nás dvoch a dúfam, že sa vám taká informačka páčila. Tieto videá budeme mať také 2-3 minútové a také. Pretože to sú také mini trolly. To sú také mini trolly, s ktorými budeme proste na YouTube. Uvidíme sa u ďalšieho videa a čaute!